Dobrý deň, krásne duše. Dnešné video je venované reiki. Je to vlastne prvé video, ktoré o reiki robím, pretože reiki je téma, ktorú som doteraz vysvetľovala hlavne individuálne klientom, ale nie detailne pre kolektív. Cítim, že je čas dať tieto informácie von jasne, pravdivo a priamo. Toto video robím preto, aby ste pochopili, čo reiki naozaj je, prečo má zmysel ho absolvovať a hlavne od koho ho absolvovať, pretože existujú aj určité upozornenia, ktoré je potrebné povedať otvorene. Zároveň mám pocit, že toto video je niečo, čo dlhujem vám ako divákom Sirius Tarot 2020, ktorí ste tu so mnou už roky. Veľmi sa teším, že týmto videom začíname celú sériu o reiki liečbách a o čakrách. Dnes budeme hovoriť o reiki liečbe na diaľku. Budú však nasledovať aj ďalšie videá. Budeme hovoriť o karmickom čistení, teda o reiki z PLR alebo regres minulých životov. A pripravujem aj sériu 7 videí o čakrách, kde každé video bude venované jednej čakre. Táto séria je veľmi dôležitá, pretože vám pomôže pochopiť, kým naozaj ste ako bytosti, čo sú čakry, ako fungujú a s akými fyzickými, mentálnymi alebo emočnými problémami môžu byť spojené. My nie sme len fyzické telo. Máme energetické telo, do ktorého patrí celý čakrový kanál, máme mentálne telo, máme emocionálne telo a nakoniec máme fyzické telo. A práve toto je holistický prístup k liečeniu. Preto začíname práve s reiki liečbou. Reiki je jedna z najholistickejších liečebných metód, ktoré v dnešnej dobe existujú, pretože pracuje so všetkými týmito telami naraz. Ale reiki má svoje pravidlá, má svoje zákonitosti a nie všetko, čo sa dnes nazýva reiki, naozaj aj reiki je. A práve preto je tu toto video. Veľmi sa teším, že túto tému spolu otvoríme, pretože veľa vecí vám začne dávať zmysel. Na začiatok si poďme povedať presnú definíciu reiki, aby ste mali pevný základ a pochopenie. Slovo reiki pochádza z japončiny. Rei znamená univerzálne vyššie vedomie alebo duchovná inteligencia a ki znamená životná energia. Reiki teda znamená univerzálna životná energia. Reiki je energetická liečebná metóda, pri ktorej sa táto energia prenáša cez ruky liečiteľa ku klientovi. Veľmi jednoducho si to môžete predstaviť tak, že liečiteľ cez ruky prináša svetlo a energiu do vašich čakier, a teda do vášho energetického kanála. A teraz je veľmi dôležité krátko vysvetliť, čo sú to čakry. Čakry sú energetické centrá v tele, ktoré riadia tok energie. Sú napojené na orgány, emócie, psychiku a aj fyzické telo. Keď čakry fungujú správne, energia prúdi, telo je v rovnováhe a myseľ je pokojnejšia. Sme zdraví, rozhodujeme sa rýchlo a správne, máme nízke emočné reakcie, sme zdravo sebavedomí, máme sebalásku, súcit, empatiu, sme kreatívni, sme plodní, vieme si vyjadriť vlastnú vnútornú pravdu, sme intuitívni, vieme si nastaviť osobné hranice, sme asertívni, robíme, čo nás baví, cítime sa bezpečne, vieme prijímať a dávať lásku, vieme čerpať informácie zhora a využívať ich v náš prospech. Keď sú čakry zablokované, rozhodené alebo v disharmónii, vznikajú problémy. Emócie sa ukladajú, energia neprúdi správne a telo môže začať reagovať fyzickou chorobou, mentálnou nerovnováhou alebo emočnými výkyvmi. Reiki cez ruky prináša svetlo do týchto centier a vracia ich do rovnováhy. Reiki vzniklo v Japonsku na začiatku 20. storočia. Jeho zakladateľom bol Mikao Usui, ktorý žil v rokoch 1865 až 1926. Narodil sa v Japonsku v oblasti Gifu, neďaleko dnešnej Nagoje. Pochádzal z rodiny so samurajskými koreňmi a bol veľmi vzdelaný človek. Celý život bol hľadačom, bol študentom života, človekom, ktorý skúmal rôzne smery, duchovné učenia
a spôsoby práce s energiou. V tradícii Reiki sa hovorí, že študoval buddhizmus, šintoizmus, duchovné učenia, psychológiu, filozofiu a prácu s energiou. V západnej tradícii Reiki sa často uvádza aj jeho záujem o kresťanstvo a o spôsob, akým Ježiš liečil rukami. Podstatné je, že Mikao Usui mal jednu zásadnú otázku. Ako je možné liečiť dotykom? Fascinovalo ho liečenie rukami. Fascinovalo ho to, čo podľa duchovných tradícií robil Ježiš. A pochopil jednu veľmi dôležitú vec. Ježiš bol v ľudskom tele. A ak bol v ľudskom tele, potom nemohol robiť niečo, čo by bolo úplne nedosiahnuteľné pre ostatných ľudí. A preto začal hľadať systém. Po rokoch hľadania odišiel na horu Kurama v Japonsku. Tam absolvoval pôst, meditáciu a duchovnú disciplínu po dobu 21 dní. Počas tejto meditácie zažil silnú duchovnú skúsenosť, počas ktorej prišlo pochopenie energie, pochopenie symbolov a pochopenie liečenia. A týmto spôsobom vznikol systém Usui Shikiryoho. Nie je to niečo, čo iba intelektuálne vymyslel, je to niečo, čo objavil, pochopil a čo mu bolo podľa tradičného výkladu dané cez duchovné prijatie informácií. Reiki je veľmi podobné tomu, čo poznáme ako liečenie rukami. Je to práca rukami, prenos energie a liečenie svetlom. Rozdiel je v tom, že dnes máme systém, ktorý je pomenovaný, naučiteľný a štruktúrovaný. A preto Reiki dáva zmysel aj dnešnému človeku. Reiki nie je náboženstvo, nie je to viera. Je to práca s energiou, ktorú sa dnes máme všetci možnosť naučiť a ktorú môžeme vedome vykonávať. Reiki je liečivá energia. Ja ako liečiteľ slúžim iba ako kanál. Energia ide cezo mňa k vám a pracuje presne tam, kde má. Reiki pracuje v určitom poradí. Najprv sa lieči energetické telo, potom mentálne telo, potom emocionálne telo a až nakoniec fyzické telo. Ja pracujem so systémom hodnotenia čakier. To znamená, že každú čakru viem vyhodnotiť na škále od 0 do 5. Keď vám poviem, že čakra je na úrovni 4,2, v mojom systéme to znamená bod uzdravenia. To znamená, že čakra má správnu farbu, otáča sa správnym smerom, je čistá a je harmonická. Keď sa dostaneme do bodu, že všetky čakry sú na úrovni 4,2 a vyššie, vtedy je energetické telo uzdravené. A od tohto momentu začína veľmi dôležitá fáza. Integrácia do fyzického tela. Tá trvá približne 60 dní. Čo to znamená v praxi? Znamená to, že od momentu, keď ukončím Reiki proces a čakry sú uzdravené, potrebujeme ešte približne 60 dní, aby sa táto zmena prejavila na fyzickom tele. Prejav znamená, že sa začnete cítiť inak. Vidíte rozdiel v živote. Mení sa vaše správanie, vaše emočné reakcie a spôsob, akým reagujete na situácie. Ak máte zdravotný problém, zmena sa môže časom ukázať aj na výsledkoch, napríklad cez krvné testy, vyšetrenia, skeny, magnetickú rezonanciu alebo iné lekárske kontroly. Toto je veľmi dôležité pochopiť. Reiki nie je rýchle riešenie. Nie je to o tom, že prídem raz a skúsim. Nie. Reiki je proces, liečebný proces, dlhodobý proces. Potrebujete približne 4,5 mesiaca, aby ste videli plné výsledky. Toto je skutočné pochopenie Reiki liečby. Čo sa môže diať po prvej Reiki terapii? Reiki začne pracovať okamžite, ale keď energia začne čistiť bloky, telo a psychika na to môžu reagovať. Tieto reakcie sú vždy krátkodobé. Všetky reakcie po Reiki trvajú maximálne 48 hodín. Ak by niečo trvalo dlhšie, už to nesúvisí s Reiki liečbou. V priebehu prvých 2 dní po terapii môžete cítiť napríklad podráždenie, vnútorné napätie, bolesť hlavy, návaly hnevu, silnejšie emočné reakcie.
Môžete zvýšiť hlas aj v situáciách, kde by ste za normálnych okolností ostali pokojní. Môže sa stať aj to, že budete citlivejší na správanie iných ľudí. Môžete mať menšiu toleranciu. Môžete byť kritickejší alebo viac vnímať veci, ktoré vám predtým nevadili. Niekedy sa môže objaviť aj zvláštny pocit smútku. Pocit, že vám niečo chýba. Pocit straty, žiaľu za niečím. A to aj bez logického dôvodu. A toto je veľmi zaujímavý moment, ktorý je potrebné pochopiť. Keď sa z tela uvoľní niečo toxické, či už na úrovni tela, emócií, mysle alebo energie, každé jedno telo nemá vždy schopnosť rozlíšiť, že to, čo odišlo, bolo to toxické a to škodlivé. Telo iba zaznamená to, že niečo zmizlo, niečo odišlo, niečo mi chýba. A preto môže vzniknúť pocit straty. Pocit lúčenia, pocit smútku. A práve tento moment pre mňa ako liečiteľa znamená, že sa uvoľnilo niečo veľmi hlboké, niečo silné, niečo, čo vás dlhodobo zaťažovalo a že Reiki urobilo veľkú prácu. Tieto stavy sú dočasné a po 48 hodinách odchádzajú. A čo prichádza potom? Neskôr je tu vyššia vibrácia, väčší pokoj, väčšia stabilita. Lepší vnútorný pocit, než ste mali pred terapiou. Niekedy môžu byť prvé reiki čistenia intenzívnejšie, najmä keď telo začína proces po dlhom období blokov. Ale vždy to má zmysel a vždy to za to stojí. Reiki si vyžaduje trpezlivosť, pretože každý jeden krok v tomto procese vás posúva vyššie. A výsledok po týchto 2 dňoch je vždy lepší než stav, v ktorom ste boli pred terapiou. Pre koho je Reiki určené? Reiki je určené pre každého. Naozaj pre každého. Je určené pre zdravých ľudí, ktorí chcú posilniť svoju energiu. Pre chorých ľudí, ktorí potrebujú podporiť proces liečenia. Pre emočne unavených, vyčerpaných a apatických ľudí. Pre ľudí, ktorí stratili radosť zo života, vo svoj smer. Je vhodné aj pre ľudí, ktorí sú v náročných stavoch. Pre ľudí so sklonom k závislostiam, seba deštruktívnemu správaniu, seba ubližovaniu, vnútornej prázdnote alebo pocitu, že tu nechcú byť. Reiki ide presne tam, kde je problém. Nemusíte vedieť, čo sa deje. Energia to vie. Reiki robíme približne od 3 rokov veku. Nie preto, že by sme nemohli robiť reiki mladším deťom, ale preto, že potrebujeme súhlas. Dieťa okolo 3 rokov už dokáže pochopiť jednoduchú vetu. Napríklad chceš, aby ti teta posielala dobrú energiu, aby si sa cítila alebo cítila lepšie? A dieťa povie áno. A to nám úplne stačí. Dieťa mladšie ako 3 roky toto ešte nemusí pochopiť. A tu prichádza absolútne zásadná vec. Pri práci s energiou musí existovať autorizácia. Ak pracujete s energiou človeka bez jeho vedomia a bez jeho súhlasu, je to zasahovanie do jeho energie bez povolenia. V duchovnom ponímaní to už nepatrí do čistého liečenia, ale do manipulácie s energiou, ktorú môžeme nazvať čiernou mágiou. Nezáleží na tom, že chcete pomôcť. Nezáleží na tom, že máte dobrý úmysel. Ak tá osoba o tom nevie a nedala súhlas, zasahujete do jej energie bez jej povolenia. Reiki je čistá, svetelná metóda a práve preto má pravidlá. Jedným z najdôležitejších pravidiel je súhlas klienta. A preto robíme Reiki približne od 3 rokov, kedy dieťa vie povedať svoje áno. A teraz sa dostávame k veľmi častej otázke. Ako môže Reiki fungovať na diaľku? Veľa ľudí si myslí, že ak sa nedotýkame fyzicky, tak to nemôže fungovať. Ale to je len preto, že rozmýšľame cez fyzické telo. Reiki však nepracuje iba s fyzickým telom. Reiki pracuje s energiou. A energia nemá vzdialenosť, čas ani priestor tak, ako ich vnímame my. To znamená, že je úplne jedno, či ste vedľa mňa alebo na druhej strane sveta. Energia sa k vám dostane rovnako. Všetko, čo potrebujem ako liečiteľ vedieť, je vaše meno, krajina, kde sa počas liečby nachádzate, dátum a čas, na ktorom sme sa dohodli a váš súhlas.
Až keď máme tieto 4 veci, teda meno, krajinu, dohodnutý dátum a čas a váš súhlas, vtedy sa viem na vás napojiť, kdekoľvek na svete. Následne vám robím reiki presne tak, ako keby ste ležali vedľa mňa. Výsledok je rovnaký. Liečba je plnohodnotná a účinná. Reiki na diaľku nie je slabšia verzia. Ak ste si to mysleli, tak to neplatí. A teraz prichádza veľmi dôležité upresnenie. Plnohodnotné reiki na diaľku vie urobiť iba certifikovaný reiki master liečiteľ alebo učiteľ. Nie reiki liečiteľ na nižšej úrovni. Hovoríme o certifikácii úrovne 3A alebo 3B. Nie o úrovni 2 a menej. Aj toto je veľmi dôležité vedieť, aby ste sa vedeli rozhodnúť, komu sa zveríte. A teraz prichádzame k ešte dôležitejšej veci. Nie všetko reiki je rovnaké. Nie všetky školy sú rovnaké a nie všetci liečitelia sú rovnakí. Z mojej vlastnej praxe môžem povedať, že najmä v Česku a na Slovensku existuje veľké množstvo reiki liečiteľov, ktorí študovali v školách, ktoré neboli vedené správne. Ako to viem? Pretože ku mne pravidelne prichádzajú študenti, ktorí chcú u mňa absolvovať ďalší stupeň reiki, druhý, tretí, podľa toho kto ako. A už mali niekde inde v Čechách alebo na Slovensku prvý stupeň alebo druhý stupeň. A teda chcú pokračovať u mňa. Ja im vždy dávam predchádzajúce moduly bezplatne, aby sme boli na jednej úrovni a aby mali pevný základ a tiež si oprášili informácie. A práve vtedy prichádza veľké uvedomenie. Keď vidia tie isté témy v tradičnej škole, zistia, že tam sú obrovské rozdiely. Obrovské medzery a zásadné veci im neboli vysvetlené. Napríklad ochranná pyramída. Toto je úplne základný protokol reiki. Liečiteľ sa musí chrániť pred energiou klienta, ktorá sa počas liečby uvoľňuje. Ak sa nechránite, beriete túto energiu na seba. A výsledok môže byť únava, vyčerpanie alebo niekedy aj fyzické problémy. A teraz si predstavte, že existujú školy, ktoré toto vôbec neučia. To znamená, že títo liečitelia pracujú bez základnej ochrany. A to je problém. V tradičnej škole Usui Shikiryoho, ktorá je originálna škola Mikao Usuiho, existujú presné pravidlá, presné postupy a čistý systém práce s energiou. Ale dnes existuje množstvo škôl, ktoré si pridali vlastné symboly, vlastné techniky a nazvali to reiki. To už nie je originálny systém. A ja to hovorím otvorene. Nie všetko, čo sa dnes nazýva reiki, je reiki. Musím povedať aj túto vec, aj keď nie je príjemná. Existujú ľudia, ktorí systém reiki zneužívajú. Používajú jeho meno, ale pracujú úplne inak. Osobne som sa stretla s klientmi, ktorí po takýchto terapiách v úvodzovkách prišli v horšom stave. Boli vyčerpaní, dezorientovaní a energeticky oslabení. A preto je absolútne kľúčové preveriť si, komu sa zverujete. Nepozerajte sa iba na cenu. Pozerajte sa na to, kto je ten človek, kde študoval, akú má školu, akú má prax a aké má referencie, recenzie. Čítajte recenzie, pýtajte sa, buďte kritickí. Tak ako si preverujete e-shopy, keď nakupujete online, tak si musíte preveriť aj človeka, ktorému dávate svoju energiu. Neznamená to, že reiki je nebezpečné. Znamená to iba to, že nie každý, kto sa vydáva za liečiteľa, je skutočne liečiteľom. A tiež, že nie každý, kto má ukončenú školu, má správnu a najmä efektívnu techniku. Tak ako v každom odvetví, aj tu sú kvalitní ľudia, ktorí to nerobia správne, tiež existujú. A sú tu aj ľudia, žiaľ, ktorí systém zneužívajú. A teraz ďalšia dôležitá vec. Línia. Lineage. To znamená, ako ďaleko je váš učiteľ od pôvodného Mikao Usuiho, od zakladateľa. Čím bližšie ste k nemu, čím bližšia generácia ste k Mikao Usuiho, tým čistejší je systém, ktorý pracujete, praktizujete a odovzdávate. A teda tým je aj efektívnejší.
Keď som sa ja rozhodovala študovať reiki, toto bolo moje prvé hlavné kritérium. Chcela som nájsť učiteľa, ktorý má čo najkratšiu líniu k Mikao Usui. A našla som ho v Indii. Môj učiteľ, master reiki učiteľ je doktor Sunil Chandran. On je 12. generácia od Mikao Usuiho, čiže medzi ním a Mikao je 12 ľudí. Ja som 13. generácia a moji študenti sú 14. generácia. A toto je dnes jedna z najkratších existujúcich línií na svete. A práve preto viem povedať, že toto je čisté, originálne reiki. Dôkaz nájdete online. Na mojej web stránke a na Google nájdete desiatky reálnych recenzií ľudí, ktorí opisujú svoje skúsenosti s mojou reiki. Mám aj študentov, ktorí dnes sami liečia a robia rovnakú kvalitnú prácu. Toto je skutočné reiki. Nehovorím vám, aby ste si reiki robili iba so mnou. A ja som iba človek a môžem prijať limitovaný počet klientov. A reiki potrebujú všetci. A teda vyberte si kohokoľvek chcete, s kým rezonujete, na koho sa napojíte. Ale buďte vedomí, buďte kritickí, chráňte si svoju energiu. Vyberajte zodpovedne na základe recenzií alebo priamej referencie. Nedovolte nikomu, aby sa hral s vašou energiou. Reiki škola, ktorú ja nasledujem, je Usui Shiki Ryoho. Toto je pôvodná tradičná škola, ktorú vytvoril sám Mikao Usui. Je to originálny systém reiki. Dnes však existuje veľké množstvo rôznych škôl. Môžete si to pokojne vyhľadať na internete. Aj tu na to vidíte v tabuľke, nájdete desiatky rôznych názvov, smerov a systémov. Tieto školy vo väčšine prípadov vznikli tak, že liečitelia, ktorí študovali pôvodný systém, si doň svojvoľne pridali vlastné symboly, vlastné techniky, upravili postupy a následne to nazvali vlastným systémom reiki. Ale v realite existuje iba jeden pôvodný systém. A síce tento, od Mikao Usuiho, Usui Shiki Ryoho. Všetko ostatné sú rôzne vetvy, smery alebo interpretácie. Ja osobne s nimi nepracujem, s inými smermi. Nie preto, že by som ich chcela hodnotiť, ale preto, že v tradičnom reiki existuje presný protokol. Každý krok má svoje miesto. Každý krok má svoj význam. Každý krok má svoju funkciu. Tento systém sa nemá miešať s inými technikami, ak má fungovať tak, ako má. Môj názor je jednoduchý. Ak niečo funguje, prečo to meniť? Ak je systém kompletný, prečo do neho pridávať ďalšie veci? Z môjho pohľadu môže každé pridávanie niečoho nového systém skôr oslabiť, než ho posilniť. Podľa mňa išlo pri vytváraní mnohých ďalších reiki smerov a škôl skôr o komerčnú alebo osobnú ambíciu určitých ľudí, nie o skutočné zveľadenie pôvodného systému reiki. Originálny systém je perfektný taký, aký je a funguje. A preto je dôležité aj vedieť, aký systém následuje váš liečiteľ. Pretože práve v čistote originálneho systému je jeho sila. A teraz, keď sme si povedali, čo reiki je, odkiaľ pochádza, pre koho je určené a prečo je dôležité vedieť, komu sa zverujete, poďme si povedať ešte jednu veľmi dôležitú vec. Čo môže reiki reálne urobiť vo vašom živote? Reiki nie je len o tom, že sa trochu uvoľníte. Reiki môže zmeniť spôsob, akým vnímate seba, svoj život, svoje telo, svoje emócie, svoje rozhodnutia aj svoje sny. Pretože keď sa čakry harmonizujú, nezačne sa meniť iba vaša energia. Začne sa meniť celý váš vnútorný systém. Mnohí ľudia po reiki začnú cítiť väčší pokoj, lepší spánok, lepšie trávenie, väčšiu stabilitu, lepšiu náladu, menej emočných výkyvov, majú krajšiu pleť, lepšie sa cítia, viac energie, viac vitality. Ľudia, ktorí dlhé roky spali zle alebo potrebovali lieky na spanie, zrazu začnú spať pokojnejšie a hlbšie. Ľudia, ktorí roky nemali živé sny, zrazu povedia: Bože, ja som takto nesnívala od detstva. A to je veľmi dôležité.
Pretože sny, intuícia a vnútorné vedenie sú často veci, ktoré v dospelosti stratíme. Nie preto, že zmiznú, ale preto, že sa od seba postupne odpojíme. Život, stres, povinnosti, toxické prostredie, sklamania, bolesti a strachy nás môžu odpojiť od nášho vnútorného ja. A práve Reiki pomáha tieto bloky uvoľňovať. Znovu sa začnete počuť, znovu začnete cítiť, čo je pre vás správne, znovu sa začne prebúdzať vaša intuícia. A veľmi často sa stáva, že po Reiki sa zmenia aj vaše priority. To, čo ste predtým veľmi chceli, zrazu už nechcete. A to, čo ste si nikdy nedovolili chcieť, zrazu si začne pýtať vašu pozornosť. Pretože Reiki nielen pomáha manifestovať sny, Reiki vám pomáha aj pochopiť, ktoré sny sú naozaj vaše. Nie tie, ktoré vám dala spoločnosť, nie tie, ktoré od vás očakáva rodina, nie tie, ktoré vznikli zo strachu, ale tie, ktoré prichádzajú z vášho skutočného vnútorného ja. A toto je obrovský rozdiel. Reiki môže pomôcť aj v sebadôvere, rozhodovaní a schopnosti nastaviť hranice. Dám vám jednoduchý príklad na čakre Solar Plexus. Solar Plexus čakra je centrum sebavedomia, osobnej sily, schopnosti nastavenia osobných hraníc a asertívnosti. Keď je táto čakra oslabená, človek môže byť hanblivý, neistý, podriadený, bojí sa hovoriť, bojí sa rozhodnúť a bojí sa postaviť za seba. Môže žiť v komplexe menejcennosti. Ale keď je solar plexus príliš silný a nevyrovnaný, môže sa prejaviť opačný extrém. Pýcha, arogantnosť, nadradenosť, potreba kontrolovať a pocit, že ja som lepší ako ty. Komplex nadradenosti. Ani jedno nie je harmónia. Harmónia je stred. Keď je solar plexus v rovnováhe, človek má zdravé sebavedomie. Vie povedať áno a stáť si za tým. Vie povedať nie a necítiť sa previnilo. Vie nastaviť hranice bez agresivity. Vie viesť druhých, ale nie cez ego, ale príkladom. Vie stáť vo svojej sile. A toto je iba jedna čakra. Reiki lieči 7 čakier v každej terapii. Preto budem robiť celú sériu 7 videí, kde si vysvetlíme každú čakru samostatne. Čo sa deje, keď je oslabená, čo sa deje, keď je preťažená, ako vyzerá, keď je v harmónii a ako sa o ňu starať. Reiki je potrebné pre každého, pre ľudí a aj pre zvieratá, pre zdravých a aj pre chorých, pre ľudí, ktorí pracujú s ľuďmi. Je to dokonca veľmi dôležité. Ak pracujete napríklad v nemocnici, ste denne pri bolesti, chorobe, strachu a nízkej vibrácii. Ak ste právnik, psychológ, terapeut, učiteľ, liečiteľ alebo konzultant, pracujete s ľudskými príbehmi, emóciami, stresom a konfliktmi. Aj keď si to neuvedomujete, energiu týchto ľudí vnímate a absorbujete. Niečo z toho na vás zostáva. A ak nemáte ochranu, ak nemáte očistu, ak nemáte pravidelnú energetickú hygienu, postupne sa to na vás môže podpísať. Preto Reiki nevnímam ako luxus alebo niečo extra. Vnímam ho ako štandardnú energetickú hygienu. Tak ako si čistíme zuby, tak ako sa sprchujeme, tak ako cvičíme, meditujeme, ako sa staráme o telo a o myseľ. Tak by sme sa mali starať aj o naše energetické telo. Pretože my sme energetické bytosti. Všetko v tomto vesmíre je energia. A naša energia každý deň reaguje na ľudí, situácie, emócie a prostredie. Štandardný Reiki proces trvá približne 10 týždňov. 1 liečba týždenne. Cieľom je dostať všetky čakry na úroveň 4,2, čo je v mojom systéme bod uzdravenia. Keď sú všetky čakry na tomto bode, energetické telo je uzdravené a potom nasleduje približne 60 dní integrácie do fyzického tela. Potom môžete Reiki udržiavať veľmi jednoducho. Niekedy stačí 1 až 3 tzv. Servisné liečby raz za rok. Alebo ak čakry dostaneme hneď v prvej sérii Reiki liečob až na úroveň 4,5,
Vtedy sa akoby uzamknú na vyššej úrovni a môžu vydržať o mnoho dlhšie, približne 2 až 5 rokov. Niekedy 2, niekedy 3 roky, niekedy 4 roky. Ale mám aj klientov, ktorým to vydržalo 5 rokov. Samozrejme, ak sa v živote stane veľká strata, trauma, rozchod, choroba alebo silné emočné obdobie, čakry reagujú a môžu klesnúť. Pretože ste živá bytosť, nie ste stroj. A preto reiki nie je jednorazová vec v zmysle, že raz som bola na reiki sérii a hotovo. Nie. Je to rozhodnutie starať sa o svoju energiu počas života. Ale nie je to ťažké. Vaše telo vám samo povie, kedy je čas ísť opäť na reiki liečbu. Predstavte si, že ja klientom nikdy neposielam pripomienky typu už prešiel rok, mali by sme urobiť servisné reiki. Nikdy som takýto e-mail neposlala. Klienti sami vycítia, kedy reiki potrebujú a napíšu mi. Sami definujú, že im niečo chýba, že nie sú vo svojej koži alebo že potrebujú reiki. A vtedy sa ozvú. Verím, že najkrajšia cesta nie je iba dať si robiť reiki liečbu. Najkrajšia cesta je naučiť sa reiki. Je staré príslovie. Keď dáte človeku rybu, nasítite ho na jeden deň. Keď ho naučíte loviť ryby, nasítite ho na celý život. A ja to pri reiki vnímam úplne rovnako. Môžete ku mne prísť na reiki liečbu, samozrejme. Ale ak cítite volanie, naučte sa reiki. Pre seba, pre svoju rodinu, pre svoje deti, pre svoje zvieratá, pre svoj domov, pre svojich blízkych a možno neskôr aj pre klientov. V prvom stupni sa učíte pracovať so sebou, učíte sa samoliečbu a ochranu, vrátane už spomenutej ochrannej pyramídy. V druhom stupni sa učíte liečiť druhých na blízko. V treťom stupni sa stávate reiki master liečiteľ, kde môžete robiť aj liečbu na diaľku a hlbšiu prácu vrátane karmického čistenia. V reiki neexistuje konkurencia. Nie je to o tom, že nechceme, aby bolo viac liečiteľov. Práve naopak. Želám si, aby bolo viac čistých reiki liečiteľov, viac študentov, viac učiteľov, viac ľudí, ktorí pracujú so svetlom správnym spôsobom. Pretože čím viac ľudí je uzdravených, tým viac sa zvyšuje vibrácia rodín, miest, krajín a celej planéty. Menej bolesti, menej konfliktov, menej agresivity, menej vojny, viac rovnováhy, viac súcitu, viac vedomia. A toto začína vždy od jedného človeka. Od vás. Od vášho tela, od vašej energie, od vašej ochoty povedať chcem sa cítiť lepšie, chcem sa uzdraviť, chcem sa vrátiť k sebe. Zaslúžim si to. Ak cítite, že reiki s vami rezonuje, urobte krok. Ak nechcete študovať, vyberte si kvalitného reiki liečiteľa. Nie podľa ceny, ale podľa školy, línie, referencií, recenzií a vašej intuície. Ak cítite, že sa chcete reiki naučiť, naučte sa ho. Či už u mňa alebo u niekoho iného, koho si preveríte a komu dôverujete. Vaša energia je vzácna. Vaše zdravie je vzácne. Vaša slobodná vôľa je nadovšetko. Ak sa vás toto video dotklo, možno je to preto, že nastal váš čas. A ak nie, je to tiež v poriadku. Reiki si vás nájde vtedy, keď budete naň pripravení. Pre viac informácií o reiki liečbe, priebehu terapii a rezerváciách navštívte moju web stránku siriustarot2020.com. Ak máte otázky alebo si chcete rovno zarezervovať termín, môžete mi napísať aj priamo na e-mail siriustarot2020@gmail.com. Veľmi rada vám odpoviem na vaše otázky a poradím vám s ďalším krokom. Budem sa tešiť na prácu s vašou energiou. Prajem vám svetlo, pokoj, ochranu a čistú energiu na vašej ceste životom. Namaste.